Takže čaute ľudia, moje meno je Sardela a dneska vás vítam u mojom ďalšom videu. Dneska to bude na serveri Queplay na minihre 1v1. Tak ideme na to. Pozdravíme sa. Tak. Je bez polivok. Haló? Jaj, takto. Tak toto, prepáčte, ale to lívujem, lebo na čo hrať s hackmi? S hackermi, tak. Tu som mal chybu. Jeho, tak. Poď. Tento je napríklad čistý. Prosím, nich sa nedal. Aj tak skape, aj keď si dal polievku. Dobre. GG. To bol hacker, ktorý mal nedávno 200 solidarity, tak nejak cca. Počkej, to je ten hacker? Ne, asi dúfam. Jeho, on má triple klik, alebo čo to má za klik. Jos. GF. Ty čo ma? Troška mi ubúdajú FPS-ka. Tak. A ideme ďalej. Prečo? Nechápem týchto ľudí. Prečo sa mu všetci stávajú? Hrozné. Haló. Soap. Tak, please. Haló, no bojuj. Ho. Čože? Takto rekty dostávam. Jos. Stalo mi málo, ale dal som ho. Dáme ešte. Je ten istý? Ja, tak to je v pohode. Nosím polievku a ide sa. Na tejto mape mi to zadrháva strašne FPS-ka. No nie FPS-ka, ale keď točím, tak mi to laguje na tejto mape. Ježiši Maria.
Nechápem týchto ľudí, veď skapu, to je jasné, ne? Dal si polievku a máme skoro toľko isto hápek. Toto sa mi nepáči. Please. Ja mám pol roka. Vážne hrám dlho Minecraft. Ako hrával som u kamošov, ale to bol ešte ten na Xboxke Minecraft, čo sme hrávali s nimi. Nebol ani Minecraft poriadny. Ale teraz dostávam nepríjemne. A to iba tými zádrhmi. Lebo vám to pôjde v pohode, ja vám to video dám na 60 fps a najvyššiu kvalitu. Ale keby ste to videli ako o mne. Please. Ježiš. Poď. Ja to urobil, takže. Alebo na. Ja tak kašlem, ja idem na nich na ostro. Opa. A dobrý je celkom. A na mňa nemá. Bez jitter kliku mám okolo 10 klikov za sekundu a s jitter klikom dosahujem až nejakých 17 klikov. Yes. Tak, iba vám nakoniec ukážem jitter klik. Tak. No tak, toto už je koniec videa. Keď sa vám video páčilo, tak určite zanechajte like alebo nejaký pekný komentár a dajte aj odber a čaute.